V mesiaci august sa v obci Vrch Teplá koná už 27. ročník meteorickej expedície Perseidy zameranej na pozorovanie meteorických rojov a astrografiu. Samotný názov tejto akcie hovorí, že hlavným cieľom tohto celého podujatia je sledovanie meteorického roja Perseid. Samozrejme, nie je to len o pozorovaní meteorov, ale nakoľko tento náš stanový tábor vo Vrch Teplej trvá 10 dní, tak sú to aj iné aktivity. Okrem pozorovania meteorov sa jedna časť účastníkov, voláme ju fotografická sekcia, snaží tieto meteóry aj fotografovať. A nakoľko je tu veľmi priaznivý južný obzor, na ktorý sa bežne my, trebárs ja z Plevníka alebo kolega Michálek z Teplej nedostaneme, tak sme tu aj preto, lebo nad týmto južným obzorom sú krásne objekty na nočnej oblohe a snažíme sa fotografovať aj tie. Väčšina ľudí sa nás pýta, že čo na takejto expedícii robíme cez deň, lebo teda toto, čo som popisoval, sa môže diať len v noci. Cez deň máme na oblohe takisto jednu zaujímavú hviezdu, ktorou je Slnko, takže pozorujeme a fotografujeme prejavy slnečnej činnosti a naozaj Slnko sa snaží, je krásne, tak máme už aj niekoľko vydarených fotografií. A v poobedňajších hodinách, zhruba od 16. do 20. keď sa zotmie, máme na programe odborné prednášky, ktoré nám zabezpečujú pracovníci profesionálnych pracovísk, konkrétne pán Petrík z Hlohovca, pán Znášik zo Žiliny, ale sú to aj naši skúsení kolegovia nášho klubu, ktorí vedia urobiť veľmi zaujímavé prednášky. Pre svoju expedíciu si pozorovatelia aj v tomto roku zvolili lúku pod pamätníkom Slovenského národného povstania vo Vrch Teplej. Je na to niekoľko dôvodov. Prvý, ten najvážnejší, je ten, že svetelné znečistenie tohto priestoru je veľmi malé. A ako som spomínal pána starostu Vrch Teplej, tak zariadia, aby žiadne svetlá v dobe expedície nesvietili. Takže to je prvý dôvod. Druhý dôvod, turbulencia vo vzduší je tu pomerne nízka, lebo málo ľudí si uvedomuje, že k dobrému pozorovaniu a najmä fotografovaniu treba aj pokojný vzduch. Nestačí len čistá, jasná obloha, ale pokiaľ sa vzduch chveje, tak fotografia je samozrejme neostrá. Ďalší dôvod, je tu široký obzor, keď si všimnete, že v podstate trošku nám vadí len ten pamätník, ale to je malý výsek oblohy, takže takmer 360 stupňov. A v neposlednej miere aj to, že tá príroda je tu veľmi pekná a okrem tých aktivít, ktoré som spomínal, sa tu dajú robiť aj výlety do okolitej prírody. Je tu Súlovský hrad a ďalšie veci, tak aj toto poznávanie prírody patrí k tomuto našemu táboru. Leto je obdobím, kedy v nočných hodinách ľudia veľakrát vidia padať hviezdy, pri ktorých si zvyčajne niečo želajú. Výraz padajúca hviezda je však veľmi nepresný. Nikdy nemôže padnúť hmotnejšie teleso, na to menej hmotné, ale skôr opačne. A hviezdy sú oveľa, oveľa hmotnejšie, ako je naša Zem. Ďalšia vec, hviezda je plynné teleso, respektíve plazmatické, takže takisto sa z neho nemôže niečo odlomiť, proste je to plyn, tak určite ako hviezdy nepadajú. Ten názov je v poriadku, je to pekné, krajšie, ale v skutočnosti padajú úlomky komét. Drobučké častice v tomto prípade, teda v prípade meteorického roja Perseid, ktorý pozrieme, sú to pozostatky kométy Swift-Tuttle. Pôsobením tej brzdiacej sily vzduchu sa vlastne táto častica rozpálí, rozsvietí a drvivá väčšina z nich sa týmto vlastne zničí, sa úplne vyparia, takže na Zem nedopadnú. Na Zem dopadnú len také hmotnejšie, veľké, je veľa prípadov, že teda dopadli na Zem, vyhlbili kráter, ale tie, čo pozorujeme my, tak sú to častice veľmi malé. Väčšina ľudí si myslí, že keď vidí ten záblesk, že to je častica, ktorá je veľká, čo ja viem, 100 kg. Ale tie, ktoré my pozorujeme, sú také veľké asi ako náš necht na malíčku. Takže sú to takéto malé častice. Keď už je to častica veľkosti, dajme tomu prsta, alebo peste,
tak to už by bol taký záblesk, že by sa krajina osvietila ako vodne, tak to by sme videli v noci asi túto krajinu. Ale bohužiaľ taký sme ešte počas týchto Perzeít a myslím aj počas tých minulých 27, toto je už 27. ročník, až taký nevideli, ale teším sa na ne. V rámci expedície boli pre účastníkov pripravené aj viaceré neastronomické aktivity, ako napríklad prednášky policajného zboru, pracovníčok štátneho zdravotníckeho ústavu či stretnutie s predstaviteľmi okolitých samospráv.